kto je to. Nech sa No spolu čaute, pozdravujem vás, Simi a Kartio, neviem, či ma registrujete, poznáte. Neviem, či ste tu boli pred malou chvíľou, keď sa tu uskutočnilo to, že stream Kokotka, a teda účet Kokotka a takisto aj ten Sama, ktorý vás poslal do teplých krajín, teraz nedávno preklinali dieťa, zdravé dieťa, handicapovanej mamičky. Príde vám toto normálne? Teraz mu prijali rakovinu. Účet Kokotka a tento Samák, skurvenec, ktorý vás poslal do teplých krajín. Príde vám to normálne? Lebo mne toto normálne nepríde. Určite to normálne. No dobre, a dá sa na to nejako posvietiť? Určite by sa dalo, samozrejme, že by sa dalo. No dobre, a môžem vás poprosiť, že vraj Dianu Kovacicovú poznáte aj osobne. Vedeli by ste sa s ňou spojiť ohľadne tejto veci? Diana aká? Kovacicová z Trnavy. Ona by aj tu prišla, ale neviem, či ju dáte hore. Dia, poď hore, dajte Diu hore. Dia, poď hore, povedz to ty teraz. Hneď som naspäť sekundičku. Ja sa za chvíľočku vrátim, len niečo riešim. Jasné. Dia, poď hore, Dia. Ľudia, povedzte Dii, nech príde hore. Ale mňa vaše komentáre nezaujímajú. Ja vraciam to, čo vy robíte mňa a mojim deťom. Poď Dia hore. Vy si dokedy budete dovoľovať Samák? Ty do koho ideš? Ty ideš do neskrotnej, ty si veľmi zle zavaril teraz, môj zlatý. Pretože my sa obujeme do teba, ty skurvý-syn. Vyjebaný skurvý-syn. Opica vyjebaná skurvená. Ty musíš byť riadne škaredý, že sa skrýva za opicami. Vyjebanec vyjebaný skurvený. Samák, Maria ťa chrán, ty vyjebanec vyjebaný. Poď za mnou, poď ma zbiť. Skurvenec vyjebaný. Merlin, prosím ťa, nedávaj ich hore. Buď taký dobrý, nedávaj ich hore, lebo išli do dieťaťa. Tí tvoji moderátori do piči išli do neskrotnej dieťaťa. Dobre, stačí už. Dobre, ale išli do dieťaťa, Merlin. Toto necháš. Ja si to nenechám, však vy ste sa bavili, ja som vám No dal priestor. dobre, ale toto ty nemôžeš nechať, aby nejaká skurvysynka vyjebaná išla do neskrotnej dieťaťa. No ja som proti tomuto, áno. No ale prečo si to dovolil do piči? A čo ja fyzicky môžem spraviť, ak som vás dal dole? No, jediná vec, ktorú si urobil správne. Ale aj tak, odobrať je moderátora a za toto by si ju mal zablokovať, tú skurvysynku vyjebanú. No, pôjde na koberec, určite to budeme riešiť. A takisto aj ten Savák, to čo oni sú za tú grúle, že oni nám tu budú rozkazovať. Oni nám tu budú vyskakovať do piči. Ja do teba nejdem. Lebo ty si mi nič nezrobil. Ty len znášaš to, čo oni robia. Hoveda vyjebané. Ale pozor, do mňa nech nejde ani jeden. Jeffo, kľudno. Nebudem kľudný, lebo idú do neskrotnej syna. A neskrotná, áno, zase ten psychopat. Pýtam sa ťa, prečo si preklinala decko? Žumpa jedna. Prečo si preklinala decko, sa ťa pýtam. Savák, pýtam sa ťa, prečo si prijal rakovinu neskrotné dieťaťa. Sama chce ísť hore. No daj kokota vyjebaného, ale ešte predtým daj neskrotnú hore. Dobre. Ešte daj predtým neskrotnú hore, neskrotná, poď hore. Dobre, neskrotná, nech ide hore, dám aj Samága. Najprv neskrotná, potom Savák. Dosť bolo, že by vy ste si otvárali papuľu. Jak má neskrotná, Nik? Jako je neskrotná? Ľudia, choďte povedať neskrotnej, aby tu prišla. On tu ide nadávať na policajtoch. Savák by mal ísť hore. No nepôjde hore, až po neskrotnej. Zase hroty, šašula, bola si tu, keď vaši moderátori prišli a preklinali neskrotnej syna. Boli ste tu. Šašula, bola si tu, moja zlatá. Počkaj, dám ťa hore, len dám najprv neskrotnú. Dobre, dám hore Samága, nejde, neskrotná. Nie, nedá ťa hore, neskrotná nech príde najprv. Ty tu nebudeš dávať podmienky, skurvenec. Ty si išiel do neskrotnej, nie ona do teba. Pozor. Aby si zdochol, áno, aby som zdochol. Vidíš, čo robí Merlin? Vidíš, čo robí? Dia, poď hore. Dia, poď hore, dáme aj Samága hore.
A kokotka takisto preklína deti. A takí ľudia tu sú moderátori. Miriam takisto príde a robí a preklína. Jeffo, A ty takých ľudí tu máš. No, počúvaj ma, ja ahoj. ahoj, chcem ti niečo povedať. Hej, No. ja som sa neprišla s tebou hádať. Nie je v pohode, no. Ja si myslím, že toto by ste mali ukončiť, pretože brať rodiny, deti v kuse dokola. Veď to sa nedá počúvať. pre Moja Boha živého. reč, Šula, počúvaj, ale Ako- Samak zakopajte, a tá počúvaj. skurvená kokotka, prepáč, že Počkaj, vyskáčem počkaj. do reči, ty si tu neviem, či bola, prišli a išli do neskrotnej, do handicapovanej ženy dieťaťa. Ale Jeffo, počúvaj ma, ja sa nechcem fakt s tebou hádať, ale aj ty si tu riadne, on je tiež Dobre, poradá ja a som išiel, ja si to priznávam a aj pôjdem, keď nie niekto pôjde do detí, aké požiš, také vráť do piči. Ale tentokrát som neišiel. Ale tiež Tak ty mi vulgárne povedz, že nadávaš. prečo Merlin, keď sa tak dlho s ním poznáte, dovolí svojim moderátorom ísť do handicapovaných žien, Ja som jej detí. nedovolil, ja som jej to nedovolil. No Pozri dovolil sa, ja si ti teraz to, Merlin. vysvetlím Merlinovú Daj povahu. zapalkára hore. Daj Počúvaš zapalkára ma? hore. Ešte dávaj Jeffo, zápalka hore. Ty si Zavri papulu, vystavoval keď sa jej rozprávam dceru. so Sašuli. Ty si vystavoval jej dceru, ty si ju Zavri vystavoval. si papuľu, ja sa Ale rozprávam si so papuľu môže Sašuli, tvoja nie s mater, tebou. aby som ti Merlin, postúpal chcem tie rozprávať so pangáty po hlave. Sašuli. Dobre, sama, Ale zo počkaj. Sašuli, ty sa nauč Tamak skloňovať, ty debil. preklínal neskrotné dieťa. Rozprávam Ty sa si so jej dieťa Sašuli. vystavil, ty vzdocha. A ako bude Chápeš, čo on preklinať robí? na mňa, tak aj ja jej. Šašulík, vidíš, čo to on robí? Keď sa s Ale tebou no. normálne rozprávam. Môžete s tým Chudák. prestať, kašlite na to, Nechajte bloknite sa. rozprávať zápalkára, nechajte zápalkára. Podľa mňa každý jeden z nás, z vás tu nechal nejaké zlo na TikToku, treba začať hlavne od seba. Presne. A potom nejakým spôsobom sa tu hádať, že kto čo vystavoval, kto čo preklínal. Lebo nikto z vás, to hovorím všeobecne, si neprizná do piče, že tu zanechal nejaké Ja to som zlo. si priznal. Každý do piči za celú dobu, čo je na TikToku, tu spravil pičoviny a netreba sa tu teraz doťahovať o tom, že kto tu spravil aké veľké zlo. Tu proste sa rieši to, že niekto tu kokot preklína, niekto tu praje smrť, niekto sa tu vyhráža a kokotiny, ale každý z tých ľudí, čo sa tu doťahuje o tom, tak to robil. Takže proste treba hlavne začať od seba a keby má každý jeden z vás ten čistý štít, tak to nerieši a nedoťahuje sa tu. Len tým, že viete, že nemáte ten čistý štít, tak je to vaša sebaobrana v tomto, že poukazujete na druhých. Takže za mňa akože toto všetko asi treba No hlavne. dobre, a teraz sa ťa pýtam sama, verejne sa ospravedlní neskrotnej, handicapovanej žene, Počúvaj ma, ktorej Ringla, si ty mi preklial nevráť, čo ja decko. mám Do ospravedlňovať mňa nechoď, neskrotnej. teraz sa Aby ju verejne porážka zobrala, ospravedlní ja sa jej a ospravedlňovať takisto sa nebudem tej ospravedlní skurvenej aj opici. Simi and Cardio za No to, ja že ju si ho môžem poslal do jebať do piči. Aké huby. ty máš právo Rovnako posielať môžem ľudí jebať do do piči, huby sa ťa teba. pýtam. A rovnako Aké ty môžem máš jebať do právo huby posielať tvoje ľudí do postinuté piči, ja sa dieťa. ťa pýtam, Kokos, zavri si ja ju papuľu, keď sa s jebem. tebou rozprávam a mi Zavri si ty zodpovedaj papuľu, na ty otázku. degeš. Čo si jebal Špirengovú, ty degeš. Hej, ja sa jebal nikomu som ospravedlňovať Špirengovú. nebudem. Predlož mi to, že som Jebal jebal ju do huby. Špirengovú. Ty si jej Predlož tam mi robil to, že som jebal moderátora. Špirengovú, Ty skurvenec. si jej tam robil moderátora, ty si tam blokoval dokáž mi to. ľudí. Ty Dokáž si mi to. zaplatil 100 eur Nemáš za to, iné že si mladú argumenty. chcel jebať. Nemáš Ty iné degeš. argumenty. Za to si Iba zaplatil. preklinať neskrotnej syna? Prečo mi stlmujete mikrofón? Sa ťa pýtam, prečo si rakovinoval No, prečo syna si neskrotnej? Jebem ja syna Odpovedaj mi neskrotný, na otázku, nezaujíma jej prečo si pangard neskrotnej skurvený. syna Ty si jej rakovinoval. syna vystavil, ty buzeran, ty si jej syna vystavil a Ja preklinala sa by z ťa domu, ty si ho pýtam, vystavil na prečo TikToku, si ty degeš. preklinal pred A tak, aby malou sa chvíľou stalo to, čo si ty- neskrotnej syna. Stačí, Vieš čo? ľudia, koniec, už čo vám je? Buďte Ja- ako dvaja, počkajte, buďte ako dvaja normálni. Dobre, dospelí Ríšo, ty ľudia. nerob zo seba tu nenechaj- teraz neviem nepred nejakého do piče. prezidenta. Počkaj, Ja tu idem do nepred. Savága, Môžeš ma- ktorý si môžeš nevie ma nechať- priznať chybu Aj, do do piči. piči, Tak ako môžeš ma náhle nechať prídeš, že si dohovoriť. priznaj chybu a potom chceš sa ty navážaj vzdocha? do mňa. Jasné ti to je? Aká chyba? Či čo, Ty si chýbajú jej ti syna argumenty? Chýbajú Ty ti si vystavil argumenty? jej syna, ty trúbka, ty si vystavil jej syna, ty Počúvaj, trúbka. chýbajú ti argumenty, ale Ty ja si si svoje vystavil jej priznám. syna. To Áno, není ja si chýba svoje argument, ty si ho priznám, ja si vystavil. svoje priznám a ja tak ti hovorím. Ty aby sa ideš jej do rodine mňa, ja stalo to, čo pôjdem si do jej ty teba, prijal. nedojde, Aby ideš sa jej do rodine neskrotnej, stalo to, čo si jej neskrotná ty pôjde do prijal. teba, chápeš? Mňa nezaujíma neskrotná, aby zdochla tá Vypínaj dieťa, mi stará mikrofón. štrbala kurva. Nie, dobre, jedna. stačí, už kľud, ticho. Žumpa. Ticho aj ty, ticho jeden aj druhý, čo vám šibe všetkým, že ste dospelí ľudia, more, ste na je, TikToku, to je. celý svet nás sleduje, nerobte hambu.
No ale dobre, Savák, prečo si išiel dojeť dieťaťa? Stačí, Teraz sa ľudia, ťa stačí, pýtam. preboha, však nikoho idete nezaujíma, No, dole. nepreklinujte sa do piče. Nikto nešiel, ona mi začala preklínať Kokotka, deti, ty že si aby čo mi otváraš zdochli. papuľu, No tak aby kokotka? zdochli Aj jej na koberec deti. k Merlinovi, Ježiš, ja idem kokotka opravdu do piče, to sa nedá, Moro, oni sa Stačí, dosť prekrykujú. labolov už. Zabalka, Musíme poď dole. Teraz Mare, môžeme te zastaviť. madre, Kokotka, mare, te pokom madre, ty te ideš, guta. pokom ty E útočíš. nomine Však Padre ty e Spiritu preklínaš Sancti, deti, ty amen. vyjebaná skurvená suka. V Dobre túto ti dala hodinu, aktuality, Jeffio, aby kokotka pochovali ti vyjebaná celú skurvená. rodinu. Á, Jeffio, že by si kokotka. išiel opoznať mamu do nemocnice, že by si išiel opoznať oca na patologický stôl. Hej, Ty na buzera. Ja patologický si splním stôl si mikrofón. daj vieš Ticho, koho buďte svoju už. matku Ty zdochnutú. deges, Stačí, čo Jeffo. si znásilňoval mamu, ty buzeran. Stačí už, počuli sme všetko, stačí kľud. Počúvaj, Už ste to dali sama do seba. Dobre, Gišo, Máš stačí, držať stačí, piču, stačí. Jeffio, máš držať piču, ty trúbka, ty ringla. Počúvaj, kokotke, vezmi moderátora Merlin. Lebo ty si povedal. Lebo Áno, ty si ja som kto? povedal, Merlin, Lebo ty si podporuješ kto? také Ty ženy, čo vzdocha, idú ty do teplý detí? kokot, ty homosexuál Merlin, skurvený. Ty podporuješ ringla, ty také deti, čo teplári. idú do detí? Nepodporujem to, ja to chcem zastaviť, Ja to- chápeš? Ja to chcem Zoofil zastaviť. Zoofil je tvoja Zoofil bola tvoja strata mama, hodňárka z skurvená Bratislavy, chopatá. ktorú pôjdem, Choďte obidvaja dole. a budem prenasledovať, môj drahý. Choďte na chvíľku dole, choďte dole na chvíľku, dobre, nechajte mňa. Táva, keď si taký frajer, choď ku neskrotnej vyjebaná Aby ti opica. zdochla tvoja chopatá Opica, mama. choď ku neskrotnej, Neskrotnej, aby sama. tiež Choď ku zdochla tá chopatá mama. Aj neskrotnej. Ti neskrotná, aby garantujem, že zdochla. nebude stíhať A ten skurvený. vozík, aby jej ľudia. padol do priekopy. Choď ku neskrotnej. Dobre. Dobre Jeffy, si urobil, Jeffy, že si ho dal dole, no. Nie, choď aj ty dole, no išiel sám dole. Choď aj ty na chvíľku dole, musím Ja sa... tu budem, vieš. No, moderátor ťa dal dole teraz vy. Poďte sa nám vyjadriť. Merlinko, ja ťa už poznám na TikToku, ja viem, že ty sa vyžívaš v takýchto situáciách. Len ti Nevyžívam chcem sa, ale tak povedať, vy sem chodíte robiť show. nie, Vy sem aj ale deti však sem počúvaj, Samak príde na okno, nechá toho dementa rozprávať, hej? A ja dám priestor On tu každému, iba- lebo to je reality show u mňa dneska. Ale Dneska je počúvaj, reality Merlin, show. debata Podcast. nespočíva v tom, že nejaký psychopat tu bude bľačať. Debata spočíva v tom, že ty ale niečo predstav povieš, si- dáš predstav priestor si druhej teda. strane. Ale to Nie. sa nedá, to sa Ale nedá. Predstav si, že sme v štúdiu, však sa tam pobijete pre Boha. Však skočíte si do A tak vlasov, to však by bolo nepozerala len si tak, boli keď normálne chytíš, zajebeš za ucho a dobre. Ale toto sa nedá, proste to iba huláka, to normálne človek sa bojí, že infarkt dostane. Teraz na čo chce ísť na okna, aby tu hulákal, ja pôjdem dole, ja sa s tým nebudem hádať. Lebo keby to bola normálna, konštruktívna debata, Lebo to sa nedá s vami. Neviete byť na jednom okne a spolu. tieto komentáre chod si zavzdychať a neviem, dáka Janka mi tu píše, vyjadri sa ako k vy tomu. si myslíte, že mňa to nejako rozrušuje, že mi to žily trhá, alebo ja neviem. Ja vás mám úplne na saláme, čo vy si tu rozprávate. Kto mňa bude riešiť, či nejaký olák dá na mňa trestné oznámenie, čo pôjde na políciu, že kokotka čo robila? Čo? Že vzdychala na streame? Alebo čo povie na tej polícii? Však policajti sa tam budú rehotať. Akože týmto budeme čas strácať na nejakej polícii, že my si tu z TikTokových vzdychov, preklínania budeme dávať trestné oznámenia. Však už ľudia, halo. Ako týmto si bude nejaký policajt svoj čas ničiť v robote, aby on riešil nejakú kokotku z hrochote. Akože fakt. A tento psychopat tu bude chodiť na okienko, ty kokos, vybľakovať. Za to, že on im požičal 100 eur. Kto za to môže? Ja za to môžem, Merlin, ty za to polícia môžeš. by to mala Ale nech riešiť, si no, zapne pozri, čo je svoj z toho. stream, Ale nech pozri, si čo je z zapne... toho. Pozri, Nech čo si je z tých zapne 100 svoj eur. stream, nech sa tam vybľačí a nech dá Za všetko pokoj. Ty si môže tu ľudia varil špagety. Špirengová. Stará Špirengová môže za všetko. Lebo keby Počúvaj Jeffy ma, mi Janka, vrátil, keď ty toto o by tom nebolo. hovno vieš. Nie, toto by Počkaj, nebolo. Merlin, to hovorím, počkaj, teraz nebolo. nie, ja tu Ak by chcem mu vrátila povedať Janke. peniaze, nebol by z tohto konflikt ľudia. Dobre, Za 100 eur je podnicovala tento si konflikt. uchyláka, aby si verejne honil. Janka, počúvaj, my sme si zistili telefónne číslo v tom dome seniorov, kde on robil, aby tam nezneužíval tých starých ľudí. Za to sme ho podnecovali, aby sme mali nahrávky, ako si na tom streame honí. Ak si ty, Janka, myslíš, že ja som tam chodila akože z vlastnej vôle, že wow, som sa robila s ním, tak si na omyle. Tak Janka najprv si zistí všetky detaily a potom tu vypisuj pičoviny. Dobre? To vám nevadilo, že nejaký úchyl si honí na streame? To sme tam museli so Sašou chodiť, aby sme si mali jeho nahrávky, aby sme zistili, kde robí, aby sme zistili jeho telefónne číslo. To vám nedošlo, debilom, že? Áno, oni urobili investigatívu. Tiež si na okienku a bláčiš. Máš pocit, Kristián, že ja bláčim? My sme tiež tu skrytí detektívy, všetci sme Ale tu však nech ma rieši nejaký olách, nie je to tak uriti, kto mňa bude riešiť.
Dobre, môžem ti dať Jeffyho, nechce sa s ním už Ja nebudem sa s debilom rozprávať, proste to je pre mňa debil. Ja sa s ním nebudem rozprávať. Šľub, že nebudeš kričať ani nadávať, že sa budete rozprávať. Nie, ja idem dole, Merlin, ja sa nemám záujem s ním, ja sa s ním nemám o čom rozprávať. Dobre, kľud, OK, vydrž, kľud. Jeffy, vieš byť normálne sa s ňou rozprávať, ak človek Nie, ja sa s ním, nie, Merlin, ja idem dole. Ty si to akože, ty dáš Samaga dole z okna, keď on má nejakú normálnu debatu, on sa nehádal s Olahom. Každý tu mal priestor. Nie, ty si dal Samaga dole, keď začal sa s Olahom normálne debatovať. Oni sa nehádali, oni viedli normálnu debatu. Tu necháš idiota, ktorý tu huláka na celý stream. Tak si ho tu nechaj, ja idem dole, ja sa nebudem podieľať na tomto. Hovorím niečo, že on keď bude hulákať, pôjde dole. Chápeš ma? Nechápeš tak dobre, ale ja tu nebudem s ním na oky. Ja sa s ním nemám o čom rozprávať. Vôbec nechceš komunikovať. Nechcem, ja sa s ním nemám o čom. O čom ja s ním mám komunikovať? O čom? Povedz mi, o čom ja s ním mám komunikovať. Tak ja neviem, máte medzi sebou nejaký konflikt možno, neviem. Ale však ja som ho ani nepoznala, pokiaľ som mu nepovedala, že on je kokot, že požičal Špirengovým 100 €. To bola moja prvá interakcia s ním. Kokotka mi tiež rúcala vajca do oblákov, aj múku, aj mlieko. Áno, Slavka, áno. Skončí už. Áno, za všetko môže Špirengová 100 €. Dobre, počuješ, dám ho do duelu, keď chceš, chod dole z okna. Dobre, čau. Čau. Tu máš, Jeffy, dám ťa sem. No, počúvaj ma sem, kokotka, čauko. Ja som sa ťa zaštal, ja som povedal, že keby ti stará Špirengová vrátila 100 €, toto by nebolo. Ja som to povedal ľuďom. Že kde je vlastne pes zakopaný, aby vedeli, o čo sa tu Ja viem, Merlin, ďakujem. Kokotka, počúvaj ma sem, aj ty, Savák. Vy si máte čo najmenej otvárať papuľu, zasratú špinavú z hovna papuľu na moju adresu. Vy ste prišli a dopreklinali teraz neskrotnej syna. A za toto, že ste už len neskrotnej syna zobrali a mali tú odvahu zobrať do píska a ju preklinať, tak budete mať veľmi veľké následky, pretože neskrotná vám svoje ešte len ukáže. A psychopatka si ty, lebo psychopatke si vyšla ty z piči, nie z piči, čo trepem piči, z riti si jej vyšla. A kurva je tvoja matka, kurva je tá, čo ťa prišla a vyjebala z riti na svet. Špina jedna rapáva skurvená. Kleopatra, poď aj ty hore, poď do nich teraz. Poďte do nich teraz, ja vám tu dám možnosť. Dám vám tu možnosť, lebo oni rozkazujú Merlinovi. Miriam, ty čo si otváraš papuľu? Ty žumpa jedna vyjebaná skurvená. Retardovaná, hlúpa jedna vyjebaná skurvená žumpa. Nie sme my, Jeffy, daj mi Snickers. Počúvaj, Snickers, Miriam ťa ojebe, tak ako každého jedného ojebala. Z nás. Tak ťa ojebe, ako každého jedného z nás ojebala. Skurvy synka vyjebaná skurvená. Retardovaná, z hovna vyjebaná skurvená suka. A ty stará Špirengová, vrať mu 100 €, Jeffy mu pozri, čo mu je chudákovi chlapcovi, nehambíš sa, pozri, čo si spravila. Skurvy synka vyjebaná Miriam. Počkaj, ty ideš do mojej sestry. Ty ideš rozprávať, že ty poznáš moju sestru, poznať ju môžeš. Ver mi, že moja sestra pozná aj teba, ale moja sestra príde, ťa chytí tam, kde v Prahe si, už ťa má aj zmapovanú. Ty čo tu hľadaš, ty skurvysyn vyjebaný skurvený? Čo ty tu hľadaš, ty skurvený kokot vyjebaný spotrebný? Vyjebaný skurvenec, vyjebaný, aby ťa Maria Bohová skarala, retardovaná skurvená kurva. Počúvaj ma sem, za to, že si išiel do neskrotnej syna. Že si išiel, ťa to bude prenasledovať do konca tvojho života. Dám ťa hore, ale nejdem ma ťa dať hore, musí si Za mnou poslať môžeš žiadosť. prísť, ja ti poviem, kde som. Pošli si Za mnou žiadosť. môžeš prísť. Ty degeš, čo si sa posral, keď za tebou išla karma. Ty trúbka, čo si osral gate, keď na teba karma vybehla z auta. Ty ringla. Áno, dám im, jasné, že im dám vyjebaným, vyjebaným. Ty si vystavil neskrotnej syna. Nejde to do dve rúže, čo žobreš Jak to je zase, ty možné? buzerant? Zase žobre ten špinavec. Zase on chce dve rúže. Počkaj. Dajte mu dve rúže, lebo on zaplatil ľudia, starej onej. ja Hentej neviem, prašine. prečo mi nejde dať žiadosť. No neviem, prečo mu nejde. Porážku na teba, temarel, temadel. Hádam, nevyhrá s nami takýto havrzák. Pozri sa, 1, 2, 3, bim, bim, bim. No, dajte mu tam dve rúže tomu Degešovi, nech má... Pozrite sa, on čo vystavil neskrotnej syna, čo ho vystavil, čo ho preklínal. No skús teraz. On sa ide pohoršovať nad tým, že ja som niečo povedal. Tento infantilný, primitívny bobec.
Toto Malo by dieťa sa aj dvoch teraz, bratov, toto ľudia moji, toto je živý Poď ešte dôkaz jedna toho, rúža. že aj Chápeš, dvaja nie, bratia Kleopatra, dokážu tento splodiť skurvenec, syna. táto opica vyjebaná v džungle Syna. vyšla a išla dneska do neskrotnej syna. Pochopíš to? Extrém. Pochopíš to? Jeffo, počkaj. Savák, nič ti neprajem. To, čo praješ ty, neskrotnej a jej synovi, nech ti Pán Boh ukáže na to najmilšie, čo máš v rodine. Ty hluchá piča. To isté, čo mi Oblízal si tej hluché piče, aby si jej vylízal. Moju piču, aby ti to, čo bude ti zomiať, nech svojej materi padne na medzi papu. nohami, ty kurva špinavá Presne škareda. tak, ty skurvenec vyjebaný Porážku do skurvenej. teba. A ty Skurvený skurvisín. potrat vyjebaný Jeffio, skurvený. ty deges, čo si Zádámka z kápes, Čo si cipneš ty. Špirengovej platil. Vieš, čo aby sa stalo Adamkovi prajem? Vieš, čo aby sa mu stalo? Tik, no To, čo si mu ty nahrávajte. prijal. To, čo si ty prijal tomu chlapcovi, to prajem, aby sa mu stalo. Dobre? Počúvaj. Ty dekeš, čo si Počkaj, Jeffo, počkaj. No, Jeffo. Daj ho aby si dole, dostal Jeffo. pizzu. Dám ťa dole na chvíľku. Jeffo, na chvíľočku dole. čakaj, Jeffo. Daj ho dole. Pozri sa, jak Počúvaj. preklína Adamka. Jeffo, teraz počúvaj. Počula som, že prepovedal ti cigánsky. Savak, Áno, ja viem, som rozumel. merel ti dej. Taj vytešavoura, kadejk, sar bud múle. Temeres kadejk, sar ti dej merla. A kánik za chvíľu ráko halatu. Márel to čorrimo, kadejk, sar rakovina te challe, žanés? Haťár dalma, te na ničí, čáre z muri mížhát, jo? Jebanej. Merlin, teraz si počul na vlastné oči, jak preklína neskrotnej syna. Počul si to? Zablokuj ho, prosím ťa. Zablokuj ho, prosím ťa, lebo ľudia ťa odsúdia na smrť. Ľudia ťa odsúdia, že aké ti tam žumpy chodia na streamy. Zablokuj ten účet, prosím ťa. Savák, počúvaj ma, Savák. Nič ti neprajem, teraz ti to preložím. Ja s ním Aby nesúhlasím, ti tak ale mama počúvam. umierala ťažkou rakovinou, čo v živote nikdy väčšia rakovina Ľudia, neexistovala. na čo ty to Len robíte? na tvojej materi, aby bola. A na tvojich deťoch a v rodine, tých najmilších a najmenších deťoch, čo máš, Ale teraz si aby veľmi ti prehnal. umierali v rukách. A ty len nad nimi Pozore, plakal, s krížom na čele. To, prosím ťa, lebo to je to v piči už toto. Už TikTok ide dolu vodou, nie je zápalka. Ale vy, chápeš, Merlin, jak on išiel teraz Ja do som Adamka počuješ, malého? to je čistý bizár, čo sa tu deje, ľudia, toto je čistý bizár, čo vám šibe všetkým už. Ale za nikoho na svete, len za Špirengovú to je. Toto je všetko Ale za za Špirengovú. všetko môže Špirengová, ľudia. Stará Špirengová toto začala. Keby Jeffy mu vráti peniaze, nebolo by toto. Za všetko môže Martinka Sultánová. Potom... Dám hore Samaga, vydržte, každý má... Ty ho dávaš hore za to, že preklínal neskrotnú. Nie za to, ale nech už je kľud. Pani Kleopatra, on je Samak, ne Savak. Samak? Aha, Tak nech lebo by si sám, povedali sám, Savak. nech oblíže materi piču aj Ľudia, mne. ale prečo? Jaj, Prečo toto teraz- neprajme si, buďme normálni, do piče, Toto my by sme sa najviac nestalo, priebaný keby národ. stará vráti peniaze Jeffimu. Nebolo A by toto. Martinka Sultánová Ľudia, nezapiera deti počúvaj, už konečne. Môžem vás o to poprosiť? Do piče. Kleopatra, toto musíme zastaviť. A tá kokotka, čo si dovoľuje, no extrém. Ona Počúvaj vie, ma, jak na išla do toto mám Adamka. taký názor, zbytočne nemá takú prezývku. Ona musí byť strašne, Je. sa jej muselo niečo stať, ona má Mendefele, keď šmekete sziasztok, szeretlek. ona má hovoriť. nejakú Prestaň, nechaj hovoriť. zlú spomienku na kokot, vieš? Áno, A preto si to dala na kokot, vieš, lebo ju musel otec jebávať, vieš? Áno, A áno, ona je z toho zakomplexovaná, preto má to Áno. meno kokotka. áno, presne. Vieš? Takže ju si nevšímaj. To je zakomplexovaná žena na chlapov. Preto povedala, že si honil, lebo toto robil jej otec pred ňou. Ja Rozumieš? som si A ona honil toto na stále streame takto v živote nikdy pre Boha. No, ona preto takto vyjadruje, no. Jediné, Takže to- vieš, čo myslím som si, že to robil? je preto. Ukázal Viac sa kár k a nej nemám nevyjadruj. problém ani teraz ukázať kár do piči. Neukážeš Ja som robil závodku svoj na live šéfe, do stream. piče. Toto Viac sa k nej neukazujte nevyjadruj. Piče, takéto veci, neukazuj už sa to. uvedomte ľudia. Hore, všetkých nás zablokujú, ty kokos. Čo si na nervy, však budeme v televíznych novinách, to chce. Ale my už nie, aj podľa ona mňa po toto dnešku ide a budeme, tak či rozpráva a tak, ten to už je. Savák Celý TikTok o vyjebaná nás žumpa hovorí. skurvená, aby si scipnul. Aby toto Temerau, čo ti povedala teraz Temerau. pre jeho bratra, To je sa Temerau, splnilo, ne ty Temerau. vyjebané skurvená žumpa.
Ty hovedo jedno Dane, vyjebané vidíš, čo tu robia? skurvené. To sa Sama, nedá toto ťa normálne Ježiš, pogánsky Toto je horšie ako v cirkuse že do ešte piči. po smrti budeš musieť jebať svoju mater. Gorila Ježiš, vyjebaná, 3 zás rúže. len na rodinu, Poďte, na 3 Toľko rúže. ťa po cigánsky A vypreklínam. furt na rodinu. Aj tvoje do piči. deti, aj z rodiny, či sestrina, Kleopatra, alebo môžem bratové, dať to je jedno. Kleopatra. Oni nás Všetku slúbili, celú rodinu Jano. tvoju Poďte, vypreklínam. 3 Pri ružičky sviečkách. ľudia. Dám hore 3 sama. rúže. Počkaj, jak sa to robí do piče? Už neviem, jak Do sa to piče robí. furt len na rodinu, nič iné nepočujem. Že ja preklinám deti, ja už som dlho nepreklinal do piče deti, už. ale keď chcete začnem. Keď už kurva Jebanci sa hádate, vyjebaní. tak sa hádate Skurvení. do piče medzi sebou Poďte, a 3 rúže, halo, 3 neťahajte rúže. do toho rodinu, čo nemá nič s tým Počujete, neviem spoločné do dávať piče. hore, neviem dávať hore ľudí, neviem To dávať musíš hore. dať na dvojbodku, toto, čo máš po ľavej strane, a tam je viac hostí. Jaj, dobre, tu máte Samagana. Dick Samak, skurvenec Elita tu je. vyjebaný. Sa nehambi, že si ideš do neskrotnej syna. Zavri si papulu, opakuješ sa. A Ja som ti prečo ja by som povedal. mal zavrieť Drž papuľu? piču, ty ringla. Vieš, čo ja prajem Ringla si neskrotnej ty, synovi? Ringla je tvoja župa jedna mater. vyjebaná A za skurvená. stalker, za Hej, mater, Ringla si ty, ty vyjebaný skurvený kokot. Jeffio, Za ja neskrotné prajem- syna, skápeš. Nie, Skápeš za neskrotné áno, syna. skápem, Za ja sa teším. neskrotné syna, A vieš, aby čo tvoje prajem jej detsko synovi? zdochlo, aby Vieš, čo rakovinu prajem jej dostalo do synovi? kokota Jebe. do hlavy. Vieš, čo Aby mu prajem jej dievka synovi? praskla, ty vyjebanec, vyjebanec. Aby sa jej synovi stalo to, čo si mu ty prijal, keď si ho zverejnil. More, Ja tebe neťahajte prajem, na to, tebe neťahajte prajem, synov, aby si žila Neťahajte do 150 toho rokov. deti. Hádajte sa medzi Samak. sebou do piče už. Zapálka, Samak, drž počúvaj. piču. More, Si šteko do neba Čo ty nejde. čierna kurva Rozumieš? stará pojebaná. Si Tebe prajem, šteko aby do si žila neba nejde. 150 Všetko rokov. pôjde na tvoju 150 rokov, brandu, aby na si tú žila. tvoju rodinu Ja Aby chcem si byť pochovala 150 všetkých rokov, nie je svojich to blízkych. praj. Temárel, temadel. Ja chcem. Temárel, temadel. Aj Aby si te všetci si ťa zdochli restuinke, dvakrát. Románe, ste Keď sa ti pochovajú deti, aby vstali Ty, z mŕtvych a Románe, znovu ti ich podali do rúk. Aby ti znova Si ťa zomreli restuinke, ruky. Románe, ste Aby ťa vôči. obkreslili. Aby ťa dali do vreca. Aby ťa Aby obkreslili si aj zajtra tvoju išla mater, aj opoznať vaše svoje deti pangardy do najbližšie, čo nemocnice. máš, Ty ty najmenšie, kurva štrba. aby si videl, jak sú na kríži. A s krížom ich kriesil. A prosil Pána Boha, aby ich trošku zotavil, aby si ich v živote neožil. Aby si ich pochovával jeden deň Dobre, stačí do už. jednej zemi, do jednej truhle. Stačí, Od najmenšieho stačí. po najväčší. No, rozprávame sa normálne už jebte na toto, kokotinu, kurva. Prajem vám krásne požehnané sviatky. Tak ale furt sa budeme hádať na TikToku, tak zoberú nám TikTok za chvíľu, zakážu nám internet. More, aj tak, keby sa stretnete v realite z očí v oči, si toto v živote nepoviete do piči. Ja si Ešte myslím, že počúvaj sa ma, rozprávam. zápalkár, keby ho vidím z očí v oči, prisahám Pánu Bohu, že mu pičou sadnem na papulu, toľko by ma Ale musel toto lízať. Teraz ti tiež, to že hovorím, by more, musel človek ti umrieť. dostane 6 devinu, more, chápeš to? Aký šťastný človek to je. Boha jeho, sadla by si mu na hlavu, no jasne. Ježiš, toľko by som mu dala piču na hubu. Ježiš Maria, lízal by ma toľko, čo by umrel. Ježiš, Ja by som ho pičou zadusila by som ho Sadni si pičou. už na A mňa, tá sadni si kokotka na mňa. vyjebaná skurvená, počuješ, ak oni si na mňa. zatajovali únos dieťaťa, či čo? Nevyjadruj sa k nej, Jeffo. Tento mamrt, tento mrtka vyjebana, čo jebáva deti. Chápeš, a preto ešte je takýto. Merlina. A Miriam je tiež ešte Merlina, moderátor. Miriam je dobrý To človek. čo? ešte Hej, Miriam. dobrý človek, Dick, Kleopatra, veľmi Za dobrá všetko je. môže pani Slávka Špirenková. Veľmi dobrá je Antiška Miriam. Sultán. Slávka Hej. vrátila 100 eur. Není tu 152 ľudí na mojom streame teraz. Tak, kvôli 100 Pirenková, eur, vráť mi peniaze. kvôli kilu budeme aj v televíznych novinách. Počujete, 100 eur dajte niekto Jeffimu od Špirengovej, lebo to neskončí ľudia. Normálne sa Alebo poďte niekto pri Dajme kostol, 100 eur zoberte, Jeffimu to do piči už. poďte niekto pri kostol, zoberte si pohárik, nech vám tam háču peniaze a že zbierka pre Vráťte Jeffia. Jeffimu 100 eur a skončí toto zlo na TikToku, ja vám to garantujem. No nech mi vráti tá žumpa jedna Oklamáme vyjebaná sa, stará no. ropucha. Ľudia, Keby to vy ste tu nespraví na čo Špirengová teraz? Na čo je stará vás tu 18, keď nelajkujete? Ja sa vás pýtam, na čo ste tu? Pýtam sa 18, vás, na ja čo tu mám ste tu, keď 150 nelajkujete eur. stream? Na čo ste tu, keď nelajkujete stream? Podľa mňa tá pani Mám vás Kleopatra, blokovať? tá pani Kleopatra je Vajda, určite Vajda. Dáme hore Martina Bahna, ale nevidím ho tu, počkaj chvíľku. Je tu Ježiš, starý. len toho ne. Toho nedávaj. Ale dám, to sú moji ľudia, čo si? To sú moji verní 7 ľudí, čo chodí na môj stream. Ja som myslel, že to je môj hejter. Nie, Martin, daj si žiadosť.
Pani Kleopatra, ale na čo fúr na rodinu a ešte deti a ešte mama fúr, že tvoja mama a toto do piči, čak ste dospelá žena. Ďakujem, ešte dve rúže, žena, ešte. ktorá má rodinu, ktorá má deti do piči a takto by sa nemala chovať nejaká jedna matka však. Dve rúže ešte, ľudia, dve rúže, halo, dve rúže. Martin, odblokuj si mikrofón a teraz ťa budeme počuť. Martin, odblokuj si mikrofón a budeme ťa počuť, lebo TikTok glitchuje. Podľa mňa ho nepoznáš ani, že si ho len náhodne napojil. Nie, on chcel ísť hore. A poznáš ho? Samozrejme, však to je môj oný fanúšik. Som mu podpísal tričko minulé na letisku, však ja viem, kto to je. A vypýtal si 50 centov za fotku? Áno, ale neviem, to nikomu. No, Martin, zapni si mikrofón, nepočuť ťa. Máš vypnutý mikrofón. More Martin, na čo si sa jebal aj ty do piči na okno, keď sa hneď stlmíš a si ticho, padaj do piče, zmizni dole už. Nie, ja som oslý, nie, pekne sa s ním rozprávať. On je dobrý človek. Dobre, Martinko, ahoj, ako sa máš? Čo si dneska papal na obediček? Tak sa mi to. Tak? Dobre. Martinko, ako si strávil toto leto? Kde si bol na dovolenke? Čo si zažil? Ne, tá Kleopatra sa mi fakt nelúbila do piče, lebo dobre, Rišo, nechoď do nej do piči. Ale napojila sa počúvaj, kurva! Do Však Savak išiel do nej. Ale Kleopatra išla tiež. Dobre, To bolo vzájomné do Kleopatra, vylíž piči. jej piču do piči, daj jej pokoj. nevylízal by som jej piču, ona musí Dobre, mať daj jej pokoj, smradlavú. tam choď do I oného. stream and keep the piči. remote to Uj, Kala. v živote by som jej nevylízal. Dobre, Rišo, daj pokoj Kleopatre. A kto to je? Daj jej pokoj, nič ti nerobí. Čak ale nenávidím toto tu, jak sa... Dobre, správa. tak choď dole potom z okna, vyjeb sa na to. Smrti Ja som- to do rodiny, Kleopatra, tebe smrť do Buď rodiny, tak, do tvojho presne. decka, ty vyjebaný, Čauky. skúbený Savak. Nerobte na deti, ľudia, viete, že ja som proti No tomu. ešte to, no to by mi chýbalo, vylízať je Do seba sa preklínajme, pochovávajme sa, ale deti do tohto Tak. neverú. To sú nevinné stvorenia. Nadávajme si do buzerantov, dolezie. Áno, plujme na seba, šikajme všetko, ale deti z toho vynechajme. Tak, oserme si niekedy hlavu, keď nám Dobre, bude treba to je do kakať. extrémov, ale deti sa nemajú do tohto. Tak ty si začal s fekálom. Ja? Ale fekálom, ne s rodinou. Jaký fekál? Tak ty, že oštíme sa, oplujme sa. A ja som potom to je ešte cikanie, pridal, bože, že to oserme zase, sa. počuješ, tebe je stranie šťanie, tebe štíme už na hlavu tiež. Ty si povedal šťanie. Však ale ženy šťa, no on, ticho teraz. Musí byť, jak zmenil hneď do piči. A vás je čo potom, že ja som so zapalkárom? Keď sa vám nepáči, palte do piči. Ja mu poviem, ja Jeffyovi poviem vždycky, keď sa mi niečo To oni sa to nepáči. nastarajú. Dikto sa napojil, kurva Ja sa mu vždycky napojil. poviem, keď sa mi niečo Kurva, nepáči. Čo si nevie dať Niekedy iné to až meno, preháňa iba moc. kokotka, lebo je chyba v realite. Niekedy to ahoj. A na TikToku Ahoj, hľadá kokotka. kokota vyjebaná Ako sa skúra, máš, suka. Zapalkár? Ja sa mám... Čo si dneska varil na obed? Pína jedna, len tam Dnes- sa pchá, kde sú Dneska čísla. som mal Kurva, vyprážaný jedna sír s prašivá opekanými vyjebaná zemiakmi a Kakao si? tatarkou. Kakao si? Rakovina je do piči. Dneska som Rakovina zatiaľ je do kakal krčke 2 krát. maternici. Okolo 11. Ja už hodiny Kurva, som jedna kakal. vyjebaná skurvená. Ja Tak- raz. Hej, tak raz, ešte budeš podľa mňa do konca dnešného dňa kakať Hej, aspoň teraz raz. akurát jem zemiakový prívárok s fašírkou. No, tak to sa ešte Podľa mňa to minimálne má 4... povne ešte raz. Kokoske, Ešte daj minimálne pokoj, a ty 4 si krát kto, sa že mi dosereš. budeš rozkazovať, komu ja mám dať pokoj. a Minimálne komu nie. 4 krát Komu ešte nie. poješ na hajzle. Vy si zatvorte papulu. Ja sa budem vyjadrovať slobodne, demokraticky, pokom chcem a palte do piči. Zapálka, Kurvietne vyjebané skurvené. Podľa teba potrebuje tu niekto pomoc psychiatra. Áno, ty ju Podľa mňa potrebuješ, tu ty veľa žumpa ľudí jedna potrebuje. vyjebaná Veľa skurvená, ľudí. skurvená kurva jedna vyjebaná skurvená piča. A to kto tu Aby počuješ? ťa rakovina do hrtana teraz chytila, aby ťa zožrala, ty špina jedna špinavá. Počúvaj, počuješ nejaké hlasy v hlave, lebo ja počujem taký škrékot. Mňa už tak bolí Tá hlava, že ja zádosť. už asi nechcem Tuka jedna. počuť. Počujem Vyjebaná. taký škrékot. Ty kokot, my sme najviac prijebaný národ na svete. Teraz už nepočujem, už je to ticho. Húra prázdniny, choď vedľa. Aha, zase. Najviac Jedna vyjebaná jebnutý skurvená. národ na svete je Slovensko.
My nemáme ani žiadnu konkurenciu do piče. My sme Prečo táto sa sprostený vrátili národ. do pici? Do piči ľudia, čo by mali mať rodiny, ty kokoda, nevím čo, tu hulákajú po sebe na TikToku, čo, ja som ešte 23-ročný soplák, ja mám piči a môžem, ale ty kokot, tu sú ľudia, čo majú cez 30, cez 40 do piče, kokotujú tu na TikToku, hádajú sa tu, Počkaj, hulákajú tu, Zapalka, jak tu je jeden priebaní. komentár, čo mám prečítať. Jeffio, neskrotné dieťa nech je zdravé, nech sa mu stane to, čo si mu prial. Yeah. Sa zadus. Mámkovi šťastnú, ježiš, to... Tá zadus. Ja Špinera mám pava. 55. Dobre, Peťo, ty si alkoholik, ty sa nepočítaš. Špinera pava sa zadus. Je. Áno, Janka, počúvam ťa. Čo mi ešte napíšeš? Jej vlastné deti musia lízať jej piču a riť. Ježiš, to nevyprávaj, more. Ale budem rozprávať, však jej vlastné Neviem. deti jej žerú hovna z ryti. Špine. Ale Ja- počúvajte, prečo sa vy rozčulujete Kámo, nad tým, čo on povedz sa, mne no. adresuje? Vy máte pocit, že mňa to nejako rozrušuje, že by som si tu ja sople utierala do vreckovky za to? To je... Bože. Akože však to počúva to 150 ľudí a tí príčetnejší to počúvajú, akože že kto tu huláka, Ríško, kto čo ty si rozpráva. tak. Ako ja som ani raz nepovedala na tej, neviem ako sa volá, neskrotné dieťa, ani jedno slovo. Ale povedala. Zaviem sa. Už aj maestro sa zapol, ten feťák jeden a jemu idem vypičovať. Čo si Skurvený on feťak, dovoluje sačky pedofilný ukazovať? maestro vyjebaný. Ale povedala si. Kurvy si, Šumpa jedna. maestrovský, pojebaný feťak. Nenávidím Budeš toho mať človeka problém. prefetovaného kokota. Žumpa jedna vyjebaná skurvená. Ale Queen, počujem, mňa on nemôže uraziť. Však ale ja som na toto zvyknutá. Tu toľkým ľuďom by mali zobrať svoj právnosť do piče, čo tu že stvárajú na TikToku do piče, že to není ani normálne, ty kokot. Vám, keď vymažu TikTok niektorým ľuďom, tak vy sa odjebete z tohto sveta, podľa mňa, lebo vám potom skončil život. Lebo už sa nebudete mať s kým hádať, lebo vaše hádky sú len cez sociálne siete do piči. To, že Bože, by ste si Zápalka, mali... to ty hovoríš, že si bol na každom streame a si roty robil? Čo som sa? Však ty si sa s každým vadil. My sme sa ako No, spoznali, však so mnou si sa hádal. Ja aspoň nepreklínam a neurážam rodinu. Ale prosím ťa, tieto preklínačky nikomu v živote nikdy neublížili. Samak tu Dobre, popreklínal pol ale TikToku a všetci ale žijú. aspoň neberem si Ja deti do poďme k huby sebe, ľudia. alebo rodiny, Pozrite chápeš? sa na mňa. Jeffio, ty si prial smrť neskrotnej Nech sa dieťaťu a normálni vystavil priatelia. si jej dieťa. Fuj, My sme fuj, Jeffio. budúcnosť. Počuješ, my sme budúcnosť, my sme vzor pre mladých ľudí. Čo si Ako pomyslia pokiaľ mladí, keď si tomu toto verím. Merlin, vieš, čo je horšie? Že my už tá budúcnosť nie sme. Že budúcnosť je takýto, ako túto proti pán. Toto je budúcnosť. Teraz si predstav, že toto je budúcnosť tvoja. Toto ti bude robiť na dôchodok. No tebe nie, lebo si v Írsku. Toto sa má starať o náš sociálny Ale počuješ, systém na ty si našej... normálna? Ty si myslíš, že ja Ja sa sa dožijem ani do nedožijem dôchodku? Si dôchodku. normálne, Bohužiaľ. ja som povedala. Ja sa Bohužiaľ. dožijem do dôchodku. Čo si ty už? Ja Takže to sa nie je nedožijem, tak. určite. Ona je tak retardovaná, čau Miška, že to normálne až boli, však to je žumpa Mňa dal by žumpárska. som si aj ja To je Magnum. žumpa žumpárska, smradľavá žumpa. Magnumiček, Merlin na vysokej Ona, nohe čo, žije, keď má čo robila Magnum. fejkové zverejňovanie. To si Barzo nedovolí. Strateného To len ľudia v Írsku Ona môžu tu mať ide Magnum. robiť do seba pani profesorku, pani mudrlandku. Počuješ, Fuj, Ríšo, špina poď na- jedna rapava. Ríško, poď na Namiesto chvíľku toho, dole, aby dám sa one, starala Peťa, o hore. svoje Ríšo, deti, poď na tak chvíľku bude dole, piču poď na do Ježiš, seba toho robiť ešte väčšiu, alkoholika. jak je. Ja Jež, som no ide Poď, dole, no. bude sranda. Žumpa jedna vyjebaná. Hej, zavidím, veľmi zavidím. Veľmi Peťo, poď hore, zavidím. Peťo, daj si žiadosť. No, tak Peťo akože. Peťo, poď hore, Peťo, poď toto vyriešiť. Ty vieš ako na tieto situácie. Dobre, počuješ ma? No, ahoj Janka. Ahoj, Jeffo, Peťko. prezliekačka bato, A počúvaj sa, ty samozrejme. skromný Zapalka, neskač do prepáč mi, Peťa že pod- sa tak pod- budem vyjadrovať, ale mňa to Co? akože vzalo. Prečo mi nadal, že do alkoholiku ten debil, ten lelec. Čo myslíš? To je akože dobre? Ja sa neviem zaradiť, wow. No, Zapalkár. Prečo mi také rozprávaš, ty geniu? Ty s kým sa tak bavíš, ty záschran jeden? Vzalo ho to, A nie, veľmi si ma do to kože vzalo. do piči, však on tu povedal do piči. Ešte si čo chcete, ma vás piči. Ja som mu nič nepovedal, on mi povie alkoholik. Do piči ten To genio. vodík dovolí.
Ale podľa toho, vieš, tu nejde o to, ide o to, že je magor. Proste ja ho poznám už dosť dlho. Jeho efekty sú v hlave neporiadok, OK. Kokotka, poď na chvíľku, ale dám mi Idem. Poď na pálka. Pridaj ma, ty geňo. Poď sem. Poď na pálka, hore, však Poď sem. Ide, ticho buď, lebo ja sa bojím. Ja sa bojím, dobre, už ide. Počúvaj, ty trepitý, Ty si sa tak bojíš, no hovor. pojebaný, žebrácky, džuga pojebaný, ty, čo si sa odjebal do Anglicka, ty kokot, lebo polka Slovenska ťa chcela zabiť do piče, si utekol do Anglicka a tam slopeš pri svojich deťoch každý deň, ty degeš vyjebaný. Skurvený nauca vyprávať v prvom rade, ty najebaný kokot, čo si non-stop v liehu do piči a potom tú kokotu na TikToku robíš hanbu sebe a svojim deťom, akého majú fotra alkoholika. Máš malé deti doma do piči a slopeš každý deň. Ty neurotik alkoholicky vyjebaný. Akože to je fakt? No áno, to je fakt, ty degeš, to je fakt. Ale Počkajte chvíľku, hej. Máme tu podcast, zmierujeme sa. Takže názov tohto streamu je Zmierujeme sa, dávame... Ale počúvaj, dobre, počkaj, že dobre, okej, ale... dobre. Zapálkar, Rišo, mne to jedno, ty čo? Džuga, ty konečne si priznaj, že si alkoholik, lebo non-stop čo streamuješ, non-stop si najebaný, v kuse si v liehu. No a čo, ale počúvaj, ja si na to aj platím, ja na to aj robím. Nie, jak ty kokot sedíš pri matke, pri tvojej matke a zobreš. Ale ty zobreš, ja robím. Bereš rodinné prídavky a z toho si kupuješ chlast. Neskáč mi do reči, do piči. Ty alkoholička, to je počuť už na tvojom prepitom hlase do piči. Neskáč mi do reči, ty geňu. Ale on pije za svoje degeša, ale on nepije za svoje, on pije za peniaze detí, ktoré majú ísť na deti. Rodinné prídavky sú nie o peniaze, ale to sú peniaze na deti. Ja sa smejem z toho, vieš čo?